Teraz sme na ďalšej atrakcii a každý človek, čo sa zastaví vo Vegas, by sa mal zastaviť aj tu. Je to takých 40 km, respektíve 40 minút od Las Vegas. Za mňou je parkovisko, kde sme zaparkovali a toto je predo mňou. Vysoký most nad priepasťou, tam hore sú ľudia. Je tu aj elektráreň, preto je tu toľko tých všelijakých elektrických stožiarov a tu je obrovská priehrada. No čo, ideme na tú priehradu, nie? No ale to je to, čo je spoplatnené. Nie, to podľa mňa spoplatnené tam dole. Tu sa môžeš prechádzať. Poď, ideme. No tak poď. Vôbec ma nezaujímajú tie elektrárne. Ľudia nevedia, čo je to generátor a teraz tu platia vstupné, aby si pozreli, čo je generátor. Ja som generátor dobrej energie. Ty kokos, pozri, aká hĺbka. No toto si musím jednoznačiť, no. Tam budú lepšie výhľady. Vydrž. Ale Dávid si hneď fotíte najnepodstatnejšie výhľady. Danger, keep off wall. Wow, toto je zaujímavé. Toto už je zaujímavé. Tu človek, keď... No tuto stačí, keď sa zvolneš, asi vybavený. Visitor center and tours. No, thank you. Appreciate it. Tu je inak ešte teplejšie ako vo Vegas. Okay. Skús dať do oného. Čože, aká je tu teplota. Pozri, tu je výťah v skale. Normálne, že eskalátor. Skala. Kam to ide? Akože do skaly ďalšie? Koľko to môže stáť? Netuším, ale keďže je to turistická atrakcia, tak asi si priplatíme. Máš tak trošku dežavu ako Niagara, ale ja mám to pokračie. Hej, len je tu kapánek teplejšie. Na druhú stranu to je. Čo si ideš odfotiť? Toto vieš, čo mi pripomína? Batman Forever, jak tam mal tú jaskyňu. Tam boli takéto šliaké skály a sochy a neviem. A čo to je? Vieš vôbec, čo to je? Nové Mexiko, Wyoming, Colorado, California, Utah. Takže prináša elektrinu. Arizona, Nevada. Môžem sa pozrieť, čo je tu napísané. It is fitting that flag of our country should fly here in honor of those men inspired by a vision of lonely lands made fruitful. Dobre, dobre. Ty tu zatiaľ poď, ja idem ďalej. Čo? Však na ceste späť. Takže už chodci majú vlast. Aha, za mňou je cesta. Dobre, nič som nepovedal. No, toto bude zaujímavé. Podo mňa už je tá elektrára. Naže elektrára je ale priehrada. No, je to väčšie ako som si myslel. Ako som čakal. Fúha. Tam dole je auto, vidíš? Kde? Tam dole. Keby si odtiaľto padol dole, ako by si sa šmíkal? Rozmýšľam, či by si zomrel rýchlo alebo pomaly. Toto bude asi najlepšia fotka, ale ešte musím ísť do oha. V akej výške je ten most? Takto. Aha, tam hore ide aký nakladák v oblakoch.
A hen tam sú ľudia na pekné vyhliadkové veže. Hoover, dajem, 1931 až 35, to je také staré. Už v tej dobe takéto veci stávali. Je to asi logické, lebo dnes mám pocit, že nikto by nechcel ísť do takýchto veľkých investícií. Lebo si zober, že na Eiffelovej veži, aké sú veci. Že nemáš šancu odkiaľ skočiť a tuto, pozri, proste stojím, alebo ty, máš to na úrovni zadku, ten múrik. Takže keď sem príde niekto, čo má 1,98 m, tak to bude mať po kolená. To je taký obyčajný múrik, trošku zahnutý a končí až tam dole. No poďme pozrieť ešte do väčšieho uhla. David sa pojci, že niekto mu zaujíma. Čo je to tam dole také zelené? Alebo biele, alebo aké? Aké bubliny vytekajú, alebo čo? No, poďme ďalej. Vieš čo, ja navrhujem, že fotiť sa budeme na ceste späť. Ale ja ti budem robiť fotky aj ty mne, dobre? Čo, platilo sa sem ísť? Poďme sa teraz cestou tam a naspäť, už neprejdeme. No, lebo nemali sme to po ceste, je to, že sa musíme zase vracať. Museli sme tak odbočiť od nášho výletu, ale naozaj toto stojí za to. Videl si už niekedy vyšší most na vlastné oči? Koľko, v akej výške? Gigantické. Nechceš to vygoogliť? Môžeme si tipnúť, že kto bude bližšie. To ma nezaujíma, ale to je, ale ten most. To proste... No skúsi tipnúť, ja neviem. 100 metrov je málo, 200 metrov je... 200 metrov je... málo. Zajfelovka je vyššia. Toto môže byť tak 210 metrov. Moje odhad je 210 metrov, čo hovoríš ty? Pozri, aké auto. To čo bolo? No, David, ideme ešte druhú stranu pozrieť, no pomer rýchlo. Ježiš, ako som sa to v tej vode vykúpal. Tam sú loďky, že? Ty kokot, Počkaj, to poistím trošku kameru. Sme v dosť veľkej výške. To je voľný pán, dosť vysoký. Vidíš, že tá hladina býva dosť často, respektíve bývala vysoko. Poďme po tejto strane a tam pôjdeme späť, dobre? Po druhej. Ty kokos, dosť vysoké tu je všetko, človeče. A vieš, kedy to vybudovali? 1931 až 35. Vtedy mal môj dedo, ktorý už nežije, 13 rokov, keď to začali budovať. On sa narodil 1918. Nádherné zábery, fakt. Krásne počasie. Motor Civil Engineering, Wonder of the United States. One of the seven selected by the American Society of Civil Engineerings. 1950... Au, ty kokos, to je aké vrele. Nevada, Arizona. My sme na hranici? My sme asi na hranici inač. Pozri. Čo je toto? Že čas. Nevada, Arizona. Tuto je Nevada a tu Arizona, to musím opoviť. Ale fakt? A tam je Arizona State, to je Nevada. Jak vieš, že je tam iný čas? Však tam je Arizona time, tu je Nevada time. Fakt? Asi sú rovnaké. Lebo to je... Myslíte, hodiny tam sú je čas. Tam je koľko? Počkaj. Čiže ja cestujem v čase teraz? Nádhera. Tu
to by sa aj Vinetovi vypáčilo, podľa mňa, keby to na tých kajakoch jazdil. Mám chuť si dať dole tričko, ale... Teraz sme v Arizone, keď na tejto strane. Nechcem, aby som pútal pozornosť žien moc. Prečo si nedáš dole tričko? Však práve som to povedal. Že nechcem pútať moc ženskú pozornosť. Prosím ťa, tie chlopky? Tie nádherné chlopky. Je to školské. Tie svalnaté bradavky. A nemáš chuť sa kúpať v tej vode? Tak hoď sa do nej, však skoč. Arizona time. Na hentom moste by bolo tiež zaujímavé stať. Tam by som chcel stať. Si zober, že niektorí ľudia prespávajú hen tam hore v tých karavánoch. S výhľadom. Ráno sa zobudí. Východ slnka. Tu nechceš fotku? Počkaj, tu by sa dala vymyslieť nejaká dobrá fotka. Vieš, že sa z jedného mostu na druhý odfotíme. Ešte chcem toto vidieť, jak to z tejto strany vyzerá. Pozri, tu by bola dobrá ona. Keď sa postavíš tam a ja ti urobím fotku a tá priepas po tebou. A zas opačne. No, odtiaľ to je lepšie vidieť, tá priehrada. Tá masa. No tu si môžeme začať robiť fotky. Tak postav sa sem. Pozrite na tú výšku. To človečika v zelenom a to čo je pod ním. A podľa mňa je tu tak 40, okolo 40-42 stupňov na slnku. Teda v tieni. A na slnku je tu extrémne veľa. To, čo tu je teraz na slnku, tak to... Nevydržali by ste podľa mňa tak 6 hodín bez vody, priam na priamom slnku. Vražedná teplota. Nádherné zábery. Pôjdeme hore na most, tak sa podarí. To mi pripomína vchod do nejakého nočného luxusného klubu. Pri tom je to iba výťah do elektrárne. Nejaké fotečky, nech si môžem urobiť. Ty si jak pes, psi si označujú teritorium, že si tam clknú a ty, keď si chceš označiť teritorium, tak si odflusneš. Počúvaj, ideme teraz tam hore, že? No, pozri, toto je krásne, ak tam ide ten autobus. Hlavne slnko tieni, čiže môžeš si špustiť. Jaký kľud a ticho tu je, že? 40 stupňov. No ale na slnku tu bude o mnoho viacej. Ako... Vieš, koľko je Bratislava? 24, aha, pozri sa, Tu vyzerá na samé búrky. Joj. Niekto je tu škodorad. Ale nie, to si bol celý čas, ale uvedom si jednu vec, že variačne to vychádza tak, že teraz bude búrky a keď my prídeme za slnkom. No. To je geniálne. No neviem, to by musel byť mesiac búrky, lebo nás čaká ešte mesiac. Nie, mesiac nie, už 20. Koľko toho je dnes? 15. 16. 23 dní. Toto auto aj menej žere, že? Áno. A tu si myšiel dole v Amerike výrazne benzín. Počkaj, tam sa dá ísť dole. Pozri. Tam sú nejaké, ja nevidím dobre do diaľky. Kde? Tam. Fú, opachol by som sa v tej vode. No. Idem radšej ďalej, lebo si ma ešte môžu s tebou pomýliť.
Hento je čo tam, nejaký domček vytesaný v skale? Ja som zvedavý na ten výhľad odtiaľ z hora. Ty kokos, to je... Ideme googliť men's rest room. Wow. Myslíš, že to je nejaký výhľad? Kde je, že men's rest room? Že toto? Nejde to otvoriť. Ja aj takýto karaván som si chcel prenajať, ale nedalo sa. Nedalo sa. Pre dvoch je to relatívne drahá záležitosť. To miliardu poistení a... Ja to nie je teplo. Hen tomu v tej neprestrelnej veste? Čo? Tam tomu šerifovi? $10 nás spláchli. Nás spláchli za parkovné. Aha. Takže tady to sa vychádza z tej túr. Na tú túr my nejdeme. To je tam si pozerať na tie... Na tie turbíny elektrické, či čo to je. A keď chceme ísť na ten most, tak musíme zaparkovať tam, kde sme prvýkrát mali možnosť. Potrebujem súrne vodu. Galón vody. Čo je toto? To v prípade búrok, ak chceš si zahrať ruletu o život, tak sa môžeš toho držať. Ne? Eskalátor, výborné. Tuto. Páči sa mi. Kam dali eskalátor na takéto miesto. David, kedy začneš drepovať? Kedy začneš klikovať? No, ja klik, práve že ja klikujem veľa, ale to je jediné. Ne veľa. Bo občas. Videli si ho na futbal, keď si dal 8 striel 7 gólov. Si išiel grcať po 5 minúte. Také? Fú, ale tak plný žalúdok mám. Takýto je výhľad z toho mosta. Ale ten obrázok to nevystihuje, tak... Nejlepší urobí. Zle to odfotili. Teraz nás čakajú tie schody. Chce sa pozrieť na nejaké darčeky? Konečný deň. Vidím sa osú osled. Cooling station. Nemáš rád, kde vám si hovoril? Ideme po schodoch, ja nebudem čakať v rade na výťah. Sú to schody? Nie sú schody? Ne, tu musím obchádzať. Dobre, ja ťa počkám v aute. Dobre. Tu vidím tak tých počet ľudí, tak na 3 výťahy. Poschodie tretie. Ešte jedno. Neutekám preto, aby som ho predbehol, ale pretože som smedný. Z
tohto výťahu David vystúpi tak o 10 minút. Nemám kľúče od auta. On má kľúče od auta, mňa porazí. Ježišmária. Prečo som ich dal? Fuj. Som sa tam chcel zatiaľ schladiť na klíme. David konečne dorazil po 3 minútach. Kámo, toto je neuveriteľné teplo. Tu sme odparkovali káru. A čo by človek neurobil kvôli jednému peknému výhľadu a jednému mostu? Všetko musíme prejsť aj tam hore. Sú popisy, ak sa to stávalo. Čo mňa moc nezaujíma. Aha, orol, orol. Kam išiel? Je takýto, aha, tam si sadol. Či vrana to je? A tam je ďalš. A máme tu prvé výhľady. Prvé extrémne výhľady. Oh. Dobre, poďme ďalej. Čo sa tam deje? Čiltovky sú tu, tam je jedna, tam boli tri. Cíko. Takže taký menší výhľadík. Fúha. To ešte stále nie sme nad tým hlavným bodom. Zatiaľ sme iba tuto nad cestou. Zo mňa kvapka už posledné zásoby vody. Toto je asi najvyššie miesto, kde voľným pádom, že by som bola najväčšia ona priepas podo mňa. Rozmýšľam, že kde by mohla byť vyššia. Z tej hory. No, tam som nestal, tu stojím. Ty si kde stal, že bola väčšia priepas ako toto? Toto je najvyššia. Že? Teoretická Eiffelovka len tam. Nie je Eiffelovka vyššia. Nie? Tak Eiffelovka má 320 metrov, čo ja viem. Aj keby bola Eiffelovka vyššia, tak tam som sa nemohol vykloniť, lebo tam je všetko zamrežované a bez šance. Boli tým samovrahom. Zatiaľ som tu nevidel výšku, v akej sme výške. Tak vieš, teraz sa poďme sa na to pozrieť pomaly. Nemám kameru na ramienku, teraz ju nakláňam ponad zábrade, čiže ak mi spadne, tak som vrytí. Ešte ďalšia vec, čo by mala spadnúť, sú okuliare. To vyzerá, že sa buduje nejaká cesta. Parkovisku predtým. Tak sme to prešli tam a späť. Ešte teraz je dobre vidieť, ak je vysoko tá hladina vody. Koľko masy vody drží tá betónová priehrada.
jednu vec nepochopím, tu zamňal týpek, má psa, neviem či to je vidieť, nechcem to tam nejak sa otáčať alebo čo, ale je tu naozaj 70 stupňov proste na slnku, až minimálne 40 v tieni a ja čo mám iba tričko na sebe, krátky gate, umieram od tepla, proste už som dehydrovaný za 10 minút, za 5 minút. A človek sem donese psa, ktorý má na sebe kožuch, proste dlho srst. Toto je na tyranie zvierat určite. A čo je toto? Tam je nejaká vežička. Pozrite sa, ľudia tu nehávajú takto mikiny. Čiže ak si sa rozhodol, že máš nejakú novú kompiláciu, či čo? Čo si to hovoril? A čo to znamená? Tu máš schody, poď. Na každom mieste, odteraz kam prídeme, samozrejme proste si to nakamerujem. Potom dám záber na nohy, aby to bolo vidno a odpulujem si, že tvoj sú kabliať, bol som tu. Hej. Že bol som tu. Takže urobím potom takú rýchlu kompilačku takýchto ja? Miest. A uvidíme, čo to dá, čo to dá. A to ja som ti pomohol k tejto idei, ne? Že ja som ťa prirovnal k tomu psu, jak si označkoval. Hej, vtedy si ma s tým trošku impuls si mi dal a ja som ho pretavil na myšlienku a myšlienka musím pretaviť na čin. Ten čin sa už začal realizovať presne na tomto moste. Som si krásne, úplne tak z hĺbky som sa chriachol, pretože to bolo veľmi pekné miesto. Ale je to aj veľmi pekná teplota, 40 stupňov. Ale nerobí s tebou dobre to teplo, som si všimol, lebo hneď si utekol. Ty si nešiel ani do polky mosta, utekal si späť. Upadal som tam hore, že ty máš utopia. A ja som hlavne proste strašne nažatý, ešte som nesral a mám tak ťažké brucho, aké by tu mám kamene. No ja som si povedal, že od dneska už budem iba piť čistú vodu a nebudem žiadna bravčovina, žiadna pizza, žiadne bagety, tak uvidím, jak to vydrží. Konečne, mydlo. Budem ťa musieť sekať, že nedodržíš taký vysiem trest. Ideš s krátkou? No dobre, idem aj ja. Zase si ma namotal na nejaké veci. Tu si zlomím nohu, ja idem na steny a som byť. No otvor to, zapni tú klímu. Dáme dole strechu? Ty si stále dávaš dole sedačku. Nie, ale tak zabral som si šiltovku od teba. Ty kokso. Poriadne. Čo to nejde? Potrebujem klím. Už to fúka. Ale nejaké teplé je to.